Všetko pripravené, môžeme hrať. Prvý štvrťfinálový zápas. Ima Sokolovský a dostal blok. Saša za 3 body. Do odskoku, krásne. Verím, že ste plní energie. Tak chcem počuť aj nejaký bordel. Keď v prvom kole žreš určil túto dvojicu, so skokom s prešľapom. Stretnutia. Ima! Toto bolo odpískané. Keď tu bola súťaž. Ukradnutá lopta, pozor na to. Navesali! No a presne teraz, takto sa to stalo, že Dímam na vod. Ešte 10. Iba šúchla obručku, takže jedna z posledných možností na vyrovnanie. 2 sekundy pred koncom riadneho hracieho času je vyrovnané 6-6, čo Díma? Riadneho hracieho času je vyrovnané 6-6, čo Díma? Koš platí! Díma poráža Sašu o jediný bodík strelou spolu s Klaxovou v záverečnej sekunde 7-6.